Dobrý deň, volám sa Tomáš Forgáč a som zo spoločnosti Hurricane Event Production and Design. V tomto krátkom videu by som vám chcel ukázať aktuálne trendy pre technológie, ktoré môžete využiť na konferenciách alebo eventoch. Nachádzame sa v hoteli Senec, kde robíme konferenciu zameranú na udržateľné zdroje. Hlavnou požiadavkou klienta bolo vytvoriť pódium, na ktorom bude môcť súčasne prebiehať aj prezentácia a takisto moderovaná diskusia. Tento projekt sme realizovali na kľúč, čiže jeho súčasťou bol návrh dizajnu celej scény, výroba grafických podkladov pre LED obrazovku, samotná technická realizácia a produkcia v našej réžii. Hlavným zobrazovacím prvkom tejto konferencie je širokouhla panoramatická LED obrazovka, ktorú sme postavili do zaobleného tvaru. LED obrazovka má rozmer 18x2,5 metra. Túto LED obrazovku riadíme mediaserverom, vďaka čomu je možné vytvárať niekoľko vrstiev videa naraz. Obrazovku môžeme využiť na takéto efektové fullscreen videá, ktoré vznikli v našom produkčnom štúdiu, alebo počas prezentovania na nej môžeme zobraziť viacero okien. Pre speakera je k dispozícii náhľadový monitor, v ktorom môže vidieť jeho aktuálny slajd, poznámky, poprípade časovač. Druhý monitor sme umiestnili na druhú stranu pódia, tak aby mali informáciu o časovači aj diskutujúci. Čo sa týka ozvučenia, ozvučenie sály sme realizovali reproduktormi od americkej firmy Meyer Sound. Od najmenších modelov MMX4, ktoré máme umiestnené vpredu na pódiu, aby sme pokryli predné rady, až po väčšiu zostavu basového reproboxu so satelitom, ktorý nám poskytuje dobrú dynamiku aj pre vystúpenie večerných hudobných čísel. Samozrejme nesmie chýbať aj tzv. Delay reproduktor, ktorý sa umiestňuje približne do polovice alebo do vzdialenejšej polovice sály. Vďaka tomuto reproduktoru počas prezentácií a diskusí počujú dobre aj v zadných radoch, bez toho, že by ste museli mať vysokú hladinu v predných radoch. Osvetlenie takisto ladí s témou konferencie, ktorou je udržateľnosť. Všetky naše svetlá, ktorými sme nasvietili túto sálu, obsahujú LED svetelný zdroj, čiže sú veľmi ekologické. Využili sme svetlá od českej značky Robe. Konkrétne nad ledkou máme malé rotačné hlavy LED-beam 150, ktoré nám vytvárajú takýto priestorový efekt malého pohybu nad ledkou a samozrejme využívame ich aj ako kontrové svetlá počas diskusie alebo prezentácie. Celú sálu sme ešte doplnili farebnými LED barmi, tak aby vzniklo pekné nasvietenie sály. Farbu vždy prispôsobujeme podľa obsahu na ledke, aby celá sála mala jeden mód. Tieto technológie vieme implementovať pre akúkoľvek tému konferencie alebo do akéhokoľvek priestoru. Ak vás niečo zaujalo alebo máte otázky, neváhajte nás kontaktovať.